Ešte sme vlastne nevyčerpali všetky možnosti a všetky lokality. Tak napríklad na Slovensku u nás tiež nie, ale tak zase my nie sme Slovensko Prievidza, ale čo je na takom východnom Slovensku napríklad, možno tam ešte zachováme, tam možno sú nejaké čarodejnice. Myslíš, že by sme konečne na záver? Nebo třeba ženy plné elánu, energie? Áno, lebo však oni sa aj hovorí, no, to je taká bosorka. Jo. No. Fakt? Áno. No, skúsme, možno budeme mať šťastie. No ja pochádzam z východného Slovenska, tak myslím si, že každý... Aj si taká temperamentná východniarka? No tak to neviem, to musím povedať. Je. Takže každý asi región má svoje. Takže každý región má svoje. Dobre, každý región má svoje bosorky, ako som to hovoril. Milí priatelia, Hanička Maximová. Všetko najlepší, odnes zdraví, štěstí a spokojenosti. Všechno hezké. Ďakujem krásne. Tentokrát ja sa prihlásim aj sám, dobre, nemusíš ma vyzývať, aby som gratuloval. Hanička, všetko najlepšie, hlavne zdravíčko, šťastíčko. Ďakujem. Tak, mikrofon předej, prosím tě, mě zdečko zajímá jedna věc. Ty jsi tady něco naznačil, mě to totiž začalo zajímat, rozumíš? Tak jako se říká, že třeba chlapi na severu, jako jo, jsou, řekněme, takový jako chladnější, zatímco dámy jsou tam takový jako žavější, tak se ano, to směr na jich jako mění. Na juhu jsou zase chlapi taky temperamentnější a dámy jsou také ležernější skôr. Takže teďko ze západu na východ republiky, to znamená, že my jako... Ještě tuto diferenciaci jsem ještě zatím nerozmýšlel. No to jsem se chtěl zeptat tady. Opravdu jako je to v tom, že na tom východním Slovensku vy dámy jste tam takové ohnivé? Tak ja neviem, to musia povedať ostatní. Ale ja povedali. Nejako... Povedali, čo áno, áno, raz ste povedal. Rovno, že si taká temperamentná. Ale asi sa to tak hovorí, že aha, tie východniarky, že sú také. A ty si konkrétne odkiaľ z východu? Ja som z mesta, ktoré sa volá Sobrance. Sobrance, tak to je hodne ďaleko. Áno. No. My vlastne sme na tej ceste, alebo ak by ste sa chceli dopraviť na Ukrajinu. Od Košíc, tak prichádzate cez... Ale si naturalizovaná stredoslováčka. Tak naturalizovaná, neviem, či naturalizovaná, ale už v podstate dosť dlho žijem na stredu. No, takže už by si mohla byť naturalizovaná. Aj keď zase ja si osobne myslím, že ten tvoj východňarský temperament, ten sa zase až tak veľmi domestikovať alebo zdomácniť ani veľmi nedá. To som chcela povedať, že asi to zostáva. Aha, takže si bosorka riadna, čo? Tak hovorím, to musia povedať ostatní, to ja neviem. No, dobre, tak a na východe teda pálite tie čarodejnice? Neviem o tom. Nevieš o tom? Neviem a vo zvolenie? O tom, aby sme... Ani vo zvolenie neviem o tom. No dobre, ešte sme mali potom jednu takú pomocnú otázku, že keď náhodou niekto nepálil čarodejnice, tak potom aspoň teda sa stávala tá májka. Máj, alebo u nás na Slovensku u nás máj. Ten máj, áno. Tak to tam je, hlavne vo zvolenie, je určite taká tradícia, pretože tam je tá technická univerzita. Jo, tam umiejí postaviť ten prístroj. A tam je taká tradícia, pretože tí študenti vlastne stávajú máje v rámci celého zvolena. Je to zopár. Dokonca nie len jeden. A nestalo sa ti náhodou niekedy ako túto Jožinke Ducháčkové, že si mala postavený tvoj vlastný maj, ktorý ti tvoj tajný ctiteľ postavil pred váš dom? Áno, mala si. Stalo sa ti? Mala no, si? Áno, áno. Hej. No povídejte, to nás zajímá. Tak postavili mi maj, no. Veľký? Velikánsky. Na východnom Slovensku sa nestávajú, lebo na strednom Slovensku tam sa stávajú také tie úplne vysoké, vysokánske. Áno, áno, tie smreky také oholené a z návrchu majú len taký. Ale na východnom Slovensku je to breza. Aha, breza. To znamená, to sa iba pripevní tak na plot. Aha. Tam u tej dievčiny, ktorej teda, no, ktorej to patrí. Takže mala som, a to bolo som, raz alebo viackrát? No každý rok. Každý rok. No, inak neviem, či touto otázkou sme si trošku aj nepodkopali ale pôdu pod nohami, alebo nepodpili vlastný konár, lebo teraz možno všetky prítomné dámy, ktoré nás pozerajú a počúvajú, budú chcieť mať vlastný maj. Áno, a nep jak v Čechách a na Slovensku vymizeli břízy. Tak ale zatiaľ na Ukrajine a v Rusku tam je zatiaľ ešte dosť. Tam je celé háje brezové. No což to rozumieš, ale když to budeš takhle postupne smerom k západu, ne, tak to za chvíľku nebude, ne? To je pravda. Že by sme niečo iného třeba, že by ste třeba písničkou. Kľudne. Dobre. Nemám problém. Aby sme zachránili brezy. Tak. Ako hovorí klasik na Slovensku, zabij bobra, zachrániš strom. Tak teda spievať bude Hanka Maximová, ale nebude sama, pretože si určite pozve aj svojich kamarátov. Jednak na polovicu z kapely Akropola, Daniel je tu dnes. Áno, dnes ale nebudete ochudobnení, pretože nebude s vami dneska hrať ešte jeden. Tak máme tu ešte hostia, priviezli sme ho so sebou, ale nebude s nami. Nebude dneska sám. On vám zaspieva potom sám. Dobre, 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 tak sa teším aj tak. Tak dobre, tak ďakujeme. Akropol. Hanka Maximová, Akropola. Thank you.
Dám ti kúsok z môjho ja, v spomienkach tiež vyznám ja. Už je čas žiť len s tým malým priznaním. Vráť mi späť môj dávny smiech, rostom z ľadom bielý sneh. Skrýň zázrak do dlaní, pri nasvitaní. Píšem list o spomienkach, dávnych časoch, detských hrách, kde sa všetci hrávali, skúšali svet dospelých. Píšem list o spomienkach, chvíľa detstva, letných hrách. Aj keď viem, že čas je pán, sám chcem návrat k spomienkám. Najkrajší dar je pocit našej letnej lásky, stúky nežností vždy pre mňa máš. Ja v tvojom ráči horíme plameň lásky a nespálim, čo mi dáš. Najkrajší dar je pocit našej letnej lásky, stúky nežností vždy pre mňa máš. Děkujeme moc, díky.